este momento ragazzo con le guacche vuote in training. Non faccio cosa ti? No. Ci ho stiamo tu mai che spaccio. Tu bago. Bago? A chalani ti občas požičali loptu, občas si dal dobré prihrávky, ti zatlieskali, to potešilo. No. A ty chlapcov poznáš trošku, poznáš ich mena? No, poznám. No a ktorý je tvoj najobľúbenejší? Si Aldo. Aldo, VS. A ty hráš útočníka alebo obrancu? Alebo útočníka. Si útočník si. A čo bol tvoj najlepší výsledok zatiaľ? Koľko si dal najviac gólov? Neviem. Nevieš? Asi ich bolo viac ako jeden, že? Kedy budeš túto hrať s chalanmi veľký futbal? Čaká ťa to čo chvíľa, čo? Za týždeň, za dva už s nimi dozostaví, áno? No. Ešte, išiel by si? Mhm. Uh-huh. A ešte keby si mal možnosť ísť na takýto tréning, ešte raz by si išiel? Páčilo sa ti? Áno. Teraz sa čaká masáž. Už si mal masáž niekedy? No. Áno, tak ty si profesionál. A ktorý je klub najlepší na Slovensku? Hales. Á, jasné. A baby is born. Like looking through